Hello! Čo by ste povedali na to, keby ste si celkom jednoducho mohli ozdobiť vašu chladničku magnetkami vo forme rámikov? Do nich si môžete vložiť napríklad svoje obľúbené fotografie alebo výroky. Je to super ľahké a veľkým plusom je aj to, že budeme recyklovať. Potrebné veci si môžete kúpiť, ale ja rada využívam zvyšky a to sa stalo aj teraz. Dostala som tieto krásne magnetky s Donaldom a hoci sú úžasné, zostalo po nich kopec zvyškov, ktoré vyzerajú ako zbytočný odpad. Ale sú to tiež magnetky a ja ich dnes použijem. Takže budeme potrebovať. Tenké prúžky s magnetom, nožnice, lepidlo, ale ja uprednostňujem obojstrannú lepiacu pásku. Ďalej nejaké fotografie, euroobaly, ale ja zrecyklujem aj plastový obal, v ktorom boli magnetky, a papier. No a na dozdobenie sa nám zídu rôzne kúsky zo starých látok, ktoré doma nájdeme. Najskôr musíme z euroobalu alebo z iného priehľadného obalu vystrihnúť priestor na fotografiu. To urobíme tak, že dnu vložíme obrázok a dookola ho obstriháme. Ak sa rozhodnete lepiť s lepidlom, je nutné nechať po stranách fotografie dostatok voľného miesta, pretože lepidlo sa roztečie. Teraz nanesieme lepidlo v tenkej vrstve a jemne pritlačíme. Prebytočné lepidlo utrieme do papierovej servítky a keď to máme, vzniknutý rámček zaťažíme knihami a necháme zoschnúť. Keď lepidlo uschne, vložíme voľnou stranou dnu fotografiu a otočíme na zadnú stranu. Ďalej si zoberieme primeraný kus obojstrannej lepiacej pásky a prilepíme ju na magnet. Potom odstránime zadnú časť lepiacej pásky a tou stranou magnet prilepíme k rámčeku. A fotka môže ísť na chladničku. Teraz si ukážeme postup s obojstrannou lepiacou páskou, ktorý je podľa mňa oveľa jednoduchší. Opäť si vystrihneme z obalu rámik podľa veľkosti fotografie a na kraji po celej jeho dĺžke prilepíme pásik obojstrannej lepiacej pásky. Tak, aby polovica presahovala von. Teraz odstraníme druhý ochranný pásik a pásku preložíme cez okraj a zalepíme ňou druhú stranu rámika. Teraz vložíme dnu fotografiu a celý postup s lepením zopakujeme aj na zvyšných stranách rámika. Prichádza čas zdobenia. Ja som si zobrala tenký plyšový pásik, ktorý kedysi slúžil ako ramienko na starej podprsenke a ja som vedela, že sa mi ešte niekedy zíde. Prilepím ho na lepiacu pásku z prednej strany. Vy môžete samozrejme použiť na ozdobu to, čo máte doma a to, čo sa vám páči. Rámik si otočíme a na zadnú stranu, kde je tiež lepiaca páska, prilepíme tenké pásiky s magnetom. Nemusia byť dokonalé, v mojom prípade to ani nebolo možné, keďže som recyklovala s výstrižkou. Ale ak to chcete mať úplne uhladené, vy môžete použiť aj kúpenú magnetickú pásku.
Ozdobiť rámček môžeme napríklad aj kúskom starej čipky, ktorý vystrihneme a nalepíme na lepiacu pásku z prednej strany. Voilà, máme hotovo. Naša chladnička je teraz veselá a taká môže byť aj tá vaša. Fantázii sa medze nekladú. Ďakujem za vzhliadnutie a ahoj pri ďalšom videu.